práve keby Andrej je to dlhé, vieš. Andrej, možno, že by nebolo zle po tejto ľavej strane, tam málo jazdí. Ale tam, tak choď zlyžovať, keď chceš. Nie, a že s malým. Malým chcela, vieš. Filmujem ťa, Didinko. Sám si si dal. Sám si si dal. Výborne. Didi, teraz ťa nafilmujem. Dobre, ako lyžuješ tak pekne, zatáčky. No. Zasroš. On je lepší, ten kopec je hlbší. A tam máš šancu, lebo tu už sa púšťa od pol kopca rovno. Hej, dole. Už šu sam dolo. Takže by som to Andrej, lebo po tejto strane si to vidíš nejasne, ako som ja išla. Hej, tam je menej. Hej, tam je dobre prázdne. Nahovoríme, aby sme tam išli. Myslím, že by ho vyťahol aj medzi nohami na tej kotle. Andrej, že by sme si dvaja spadli, vieš? Mhm. Tam je to hore také trošku prudčie. Ale čo? Výborne. Zatáčaj, zatáčaj, zatáčaj. Dobre. Počúvaj. Počúvaj, zlatýko. A pôjdeš teraz za mnou, tak nie tak... Vidi, počúvaj, starku. No ani zase. A už má ti dole. Nebude dobre, keď si toto zvykne. Potom znaš mobily málo. Za to Andrej treba. Pozri, a rovno dole maže. To je dobré. On chce rýchlo sám na vlek.